Yeah. Bak. To, čo bolo včera, není dnes. Za 18 rokov života spoznal som toho viac. Možno ako by som chcel debakel, výhru a plač. Dostával som rany za to, že bez zábrany si verím, že som nadaný. Ja idem za cieľom, ktorý mám zadaný. Často brány ako chalan, ktorý nemá budúcnosť, lenže snahu a odvahu premenil na hudbu dosť. Často hovorené o ňom bolo, že samostatnosť mu priniesla pocit, že hudba je pre ňo viac tak snos. Na 3 základných školách som si uvedomil toľko veľa, že v osobách nemôžeš vidieť nepriateľa. Často tých, od ktorých by som to nikdy nečakal, mi pomohli viac ako tým, ktorým som veril. Pedáka ten, ktorý neveril, je mi ukradnutý bez viery. Odsudzuje tých, čo veria v seba, túžia po cieli. Od malička tyranizovaný šikanou som bol posmech tyranov. No gól padol z mojej strany do ich brány, preto práva tvár šikany není silnejšia ako fakt, že ja som nadaný. Bitky a výsmech prejavoval strach, no ne krach, preto za rešpektom idem ako vrah. Vaša nenávisť je obrovská, no ja nejsom troska, nevyhrážam sa nikdy, že môj pes vás poboská. Nejsom bitkár, ani nemám svalnatý obal, som MC a verím iba v silu svojho slova. Všetko sa zmenilo, čo bolo, není dnes tak. Často v roli strelca, no väčšinou malý pešiak. Budú len svoje územie a ty nevieš jak. Stále repovať budem a nechcem nikdy prestať. Všetko sa zmenilo, čo bolo, není dnes tak. Často v roli strelca, no väčšinou malý pešiak. Budú len svoje územie a ty nevieš jak. Stále repovať budem a nechcem nikdy prestať. Neviem, či ma šikana zmenila k dobrému či zlému, ale postavím sa do boja s životom, lebo trému. Strácam vždy, keď nájdem tému a s perom napíšem vernú výpoveď o tom, čo vidím a čo patrí k môjmu menu. Nepotrebujem ti hovoriť tie dôvody, že slobodný sa cítim iba ako ryba odhodená do vody. Kocky sú hodené, tvoje slzy vyronené, potupný hlavy sklonené. Som zvedavý, kto doženie ten čas, ktorý premýšľali nad tým ako ísť. Zatiaľ, čo na mieste stáli, ja som išiel preto zisk. Je vyšší ako predtým, je vyšší ako letí. Je to pocit spokojnosti z hibopu, ktorý chce prežiť. Za 18 rokov som pochopil, že vašim otrokom sa stanem, len keď nepôjdem po svojom, ale to potom. Kvalita slovenského rapu stále klesa, nehovorím, že ho spasím, ale vy, že nie ste esa. Chcete zlato na krk vešať, lenže o tom hip-hop není. Je to o sile názoru a o slovom vyjadrení a to mení tú podstatu, tak 20 dostatu chráni hip-hop, aby nezanikol až ku potratu. Možno menený dovol, menený hudbou, menený časom, no stále furt samostatný, je podstatný, dôvod není ako statný. Možno menený ľuďmi, stále kľudný, menený svetom, práve preto je hrdý na to, čo si vybudoval svojim rapom. Všetko sa zmenilo, čo bolo, není dnes tak. Často v roli strelca, no väčšinou malý pešiak. Budú len svoje územie a ty nevieš jak. Stále repovať budem a nechcem nikdy prestať. Všetko sa zmenilo, čo bolo, není dnes tak. Často v roli strelca, no väčšinou malý pešiak. Budú len svoje územie a ty nevieš jak. Stále repovať budem a nechcem nikdy prestať.